Regionálny denník je tu pre vás aj v strede pracovného týždňa. Vitajte. Obyvatelia horného mesta v Nitriatsko-Podhradí boli posledné 4 dni bez tečúcej vody. Príčinu vodári odhalili až po tom, čo sa uprostred cesty prepadla obrovská jama. Voda totiž vytekala z prasknutého potrubia a cestu podmyla. Vodári potrubie opravili a cestu zasypali. Netrvalo však dlho a na tom istom mieste sa objavila ďalšia diera. Tá diera vyzerala hrozivo v tej komunikácii a auto tu nachodí veľké množstvo aj vo večerných hodinách. Ja som sa bál, že tam niekto do tej jamy spadne a nikto ho nenájde. Problémy s prepadávaním cesty sa v hornom meste vyskytli už viackrát. Na niektorých historických domoch sú badateľné veľké pukliny. Ľudia sa obávajú o svoje domy. Tu na statika týchto budov je porušená. Takisto aj v našom dome máme pukliny. Ja si myslím, že tu je nutné niečo s týmto urobiť. Podľa odborníka sú obavy tu našich obyvateľov z poškodenia statiky ich domov oprávnené. To nie je zrovna ideálny terén a nevieme teraz tiež povedať, že aké základy sú tam na tých domoch, ale vylúčiť to jednoducho nedá. Skôr som toho názoru, že je to možné. Potrubie aj cesta boli včera opätovne opravené. Po odstránení porúch v súčasnosti prebieha spätná úprava povrchu komunikácie, ktorú pre Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť zabezpečuje zmluvný partner. S komplexnou rekonštrukciou vodovodného potrubia v záujmovej lokalite Západoslovenská vodárenská spoločnosť Nitra v tomto roku neuvažuje. Podľa poslanca za mestskú časť Staré Mesto je vodovodné potrubie na Hradnom kopci prestárle, pričom niektoré rúry vraj majú aj vyše 70 rokov. Je s tým velikánsky problém a pokiaľ sa to bude len lepiť, tak k ničomu to nepovedie. Vedenie mesta je pripravené v prípade zosúvania pôdy urgentne zasiahnuť. Žiadnu generálnu úpravu komunikácií na hrade však nemá v pláne. Na tomto Hradnom kopci momentálne nechystáme žiadnu rekonštrukciu. Pokiaľ sa jama, ktorá je nad potrubím, prehlbí, tak už zasypia do roviny, aby tam teda auta vedeli po tomto Pribínom námestí normálne prechádzať. Cesta zostáva naďalej pre dopravu uzavretá. Sprístupnená bude najskôr, keď sa zlepšia klimatické podmienky a prestane snežiť. Filip Sórad, RTVS. Regionálny denník sa končí. Majte ešte pekný večer a dovidenia zajtra.